ľudia, akože zajtra idem do roboty s maminou, no a zajtra urobím také malé vidieťko, ale myslím, že to, neviem, či to dovolí tá známa osoba, ale nepoviem, že to bude. Uvidíte zajtra, až keď sa s ňou stretnem v robote. Lenže musím si to vypýtať, takže, ale zajtra uvidíte tú osobu, o ktorej som myslela, akože Izu, len dávam radšej nápoveď. Je to speváčka slovenská. No, spievala pesniček a je to speváčka proste. Takže vy musíte pomýšľať celý večer, že kto to môže byť. Buď si myslíte, že to je niekto známy alebo známa osoba, skúste sa spýtať svojich rodičov, že kto to môže byť. Tak potom skúsim napísať svoju odpoveď do alebo keď zajtra uvidíte, že kto to bude, alebo skúsim napísať do iného môjho videa, ten sa dá písať, tak skúsim tam napísať a odpíšem, či áno alebo nie, tak uvidíme. No ľudia, uvidíme sa zajtra a áno, proste uvidíme sa zajtra. A ten game bol super.